Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde vytváram virtuálny dom. Narazujem teda prácu, ktorú vykonáva knižnica React.js automaticky. Prechádzam, alebo som už v kapitole JSX. Idem do jednotky. Čaká ma tu podobná úloha ako v tej úvodnej tutoriálovej lekcii. Mám tu argument E, čo je táto premenná, takže koreňový tag, ako vidím, je div. Tento koreňový tag neobsahuje žiadne vlasy. Ideme hneď na deti, tlačítko. Budem mať celkovo 4 deti. Áno, je to tak. 4 deti. Máme tu ID. Hodnotou je B1. A máme tu aj textový uzol. Hodnotou sú opäť tie nezmysly. Nejaká vyriekavanka. Ideme na druhé tlačidlo z ID B2. Je to dieťa toho koreňového divu. Takže tlačidlo. Props bude ID. Úvodzovky B2. A text. Textový uzol. Nezmyselný obsah. A ideme na tretie tlačidlo, ktoré má až dve vlasy. Je to taký hypisák, lasač. Takže tretie tlačidlo. Všetky deti sú tlačidlá. Trocha sme si to priblížili, nechtiac. Takže ID bude B4. ID dvojbodka B4. Tak to potrebuje tá metóda vytvor element, ktorá pracuje na pozadí. Babel ju zavolá, keď uvidí takúto postupnosť znakov. Urobil som tu nejakú chybu. ID B4. ID B4. Malo by to byť v poriadku. Tlačidlo. Teraz som pravdepodobne tiež dal tlačidlo. Tak čo by tu mohlo byť za chybu? ID dvojbodka B4. Tak skúsim to zmazať. Skúsim to napísať znovu. Takže ID dvojbodka uvozovky. Dúfam, že tam boli aj predtým, ale myslím, že áno. Aktualizuj. A stále tu je tá chyba. Zrušiť. Že by som nedal tlačidlo. Tak ideme na to ešte raz. Tlačidlo. Uvidím vo videu potom, keď si to pozriem, čo som urobil. ID dvojbodka B4. Aktualizuj. A stále tá istá chyba. Jaj. Ja musím zadať aj ten druhý atribút. Si to troška upravím, aby to bolo prehľadnejšie. To je ten vlasáč, ktorý má až dva vlasy. Našťastie to už nefunguje tak, ako v starých verziách Lakaty, kde jedna chyba znamenala začínať od znova, aj keď ste boli niekde na konci kódu, ktorý ste písali aj pol hodinu.
ten názov si skopírujem. Aktualizácia, tak. A ideme na posledné tlačidlo. Tam už je to opäť jednoduché. Takže značka. A jednoduchý vlas ID. Dvojbodka B3. Tam je iba jedna vlastnosť. Len tu som ešte zabudol na text. Na textový úzol. Našťastie ho môžem pridať aj neskoršie. Dáme tam ten text. A text nám chýba ešte aj tu. Pri poslednom tlačidku. Vyskúšame, či je to v poriadku. Je to tak. Druhý level v kapitole JSX, čiže level, ktorý nazvem na YouTube s jednotkou, pretože, ako som už povedal, máme to číslované tak, ako keby v poli indexy. 0 je vždycky tutoriál.